Film. No poďte. House máme nového pacienta. Áno, Kolaboval nám v krčme. Jeho teplota dosahuje 48 stupňov Celzia. Je to nemožné. Nie je to možné. Skúsili sme odvykovač, ale nič nepomáha. Vyšli sme mu 20 mg adrenalínu priamo do srdca. Aký má tlak? Neviem, nemerali sme. Zobrali si mu krv? Áno, práve na cestu. Čo vám povedali na pohotovosti? Na pohotovosti nám nevedeli povedať nič bližšie, nevedia, ako je. Kde je teraz? U nás. U nás? Pozrite si diagnózu. Takže, čo tu máme? Sventanie? Nereaguje na... Nereaguje na... Ľavé oko mu kmitá? Áno, veľmi rýchlo. Veľmi rýchlo. To je zaujímavé. Čo mu môže byť? Možno je debil. Už to vypni.